Dnes sa pozrieme do mystery boxov, nie je to platená reklama. Ja som sa rozhodol sám, videl som na internetovej stránke, že je možnosť zakúpiť si mystery box z ihrisko.sk. Ponúkajú dve varianty, jedna je herná, jedna je rodinná. Čiže teraz otázka je, že nie je jednu, nie je dve, ale máme 3. Ja by som možno na začiatok začal touto rodinnou, potom si otvoríme tú druhú rodinnú a nakoniec tú hernú. Je tam niečo farebné, to už vidíme, že je to niečo, čo by možno teoreticky mohlo byť aj pre deti. To si myslím, že to je celkom plus, lebo však tie rodinné hry práve ľudia si vyberajú najmä kvôli tomu, aby to hrali s deťmi. Vy hrávate s deťmi spoločenské hry? Keď áno, tak koľkoročné deti sa s vami hrávajú, vydržia hrať dlho alebo krátko, kľudne napíšte. No, nech sa páči. Máme tu prvú hru. Tým je Dragomino. Všetky hry teda samozrejme budú od Mindoku, nakoľko je to teda akcia Mindoku. Čiže my vidíme teraz prvú hru, je to pre deti od 4 rokov, pre 2 až 4 hráčov a jedna hra by mala trvať približne 15 minút. A poďme sa teda pozrieť, že čo to je za hru, ako to je za hru toto a aké to má recenzie. Má to 4,5 hviezdičky, akože to vôbec nevyzerá zle. Nadväzuje na úspešnú hru Kingdomino, iba cieli na mladšie hráčstvo. V hre sa vypravíte na dračí ostrov, aby ste patrali po dračích mláďatách. Preskúmavať budete rozličné typy krajín, lesy, lúky, púšť, hory, ľadové pláne či sopky. A ku každému typu krajiny náleží druh draka. Zvíťazí ten alebo tá, kto nájde najviac mláďat. Hra je veľmi jednoduchá, ale vôbec nie je hlúpa. Deti 4 a 7 pochopili, že tie recenzie najslabšia je 2,5 hviezdičky. Poďme sa pozrieť ešte na cenovku. Je teda momentálne v akcii, ale bavíme sa o 22 eurách. Čo hneď na začiatok, keďže vlastne máme škatulu rodinnú, ktorá je teda za 60, tak 22 z toho vlastne máme už späť. Vôbec nie je zle. Máme tu ďalšiu hru a tá je teda akože riadne veľká. Takže hneď na úvod poviem, že tá grafika sa mi veľmi páči. Veľmi ma zaujíma, že teda čo bude predmetom tejto hry, nakoľko teda o tejto tiež zrovna veľa nemám informácií. Je to teda pre 1 až 4 hráčov od 10 rokov na 90 minút. Kooperatívna rodinná hra pre 1 až 4 hráčov, ktorí sa prevtelia do role tínedžerov prahnúcich po dobrodružstve. To im ponúkne tajomná kniha obsahujúca 6 kapitol alebo scenárov. Tie sa odkrývajú a hrajú postupne, pričom si hráči ponechávajú medzi kapitolami svojich hrdinov. Už akože popis je podľa mňa dosť dobrý. Tým, že je to kooperatívna hra, tak tu strávite čas podľa mňa dlhší ako pri Dragomine. Najslabšie hodnotenie s komentárom je 4-hviezdičkové, čiže podľa mňa opäť vôbec to nie je na škodu. Nech sa páči. Čiže keď to spočítam s tými 22 sme na 92 eurách. Máme tam ešte stále jednu hru od Mindoku. Posledné, čo sa tu skrýva, je menšia krabička, je ešte dokonca aj otočená, čiže ja ju skúsim otočiť, ale už ste to videli. Je to pelíšek. Popis hovorí o 1 až 4 hráčoch od 10 rokov a zabere vám to približne pol hodinu až 3/4. V hre Pelíšek sa hráči žijú do role mistrov káčov, ktorí sa usilujú o vytvorenie najkrásnejšej a najhodnotnejšej dečky z farebných vzorov. Ich cieľom je splniť úlohy, ktoré sú reprezentované úlohovými dielikmi, prilákať mačky a pripevniť na dečku čo najviac pestrofarebných kombíkov. Nech sa páči, Pelíšek je za 47,96. Čiže keď to spočítame, tak tu máme 70 eurovú hru, ďalšia je 48 eurová plus 22 eurová, keby sme naozaj že chceli si ich teraz ísť kúpiť do ihriska, tak sme na 140 eurách. Sú tam hry v hodnote viac ako dvojnásobok. Akože za mňa super. Poďme sa pozrieť na ten ďalší balíček. Dobre, teraz vidíme viacej titulov, ale tak poďme asi postupne od vrchu a prepracujeme sa až na spodok. Hneď na vrchu máme Alenkinu záhradku, je pre deti od 8 rokov, pre 1 až 4 hráčov a táto hra by vás mala zabaviť na 30 minút.
Nebohí kráľovskí záhradníci zmätkujú a snažia sa vyvarovať kráľovninmu hnevu. Ide vôbec jej veličenstvu vyhovieť, kráľovná si praje, aby stromy rástli čo najďalej od seba, aby celú ríšu divov zaplavili tie najprepichovejšie ružové kríky na celom šírom svete. Avšak pokiaľ medzi nimi nepovedie upravená cestička, po nej by mohli dôstojne kráčať šachové figurky, bude to istotne záhradníkov stáť hlavu. Alenka nemá tušenie, aká neuveriteľná drina ju čaká, keď ponúkla záhradníkom pomocnú ruku. Pomôžte Alenke vytvoriť pre srdcovú kráľovnú tú najkrásnejšiu záhradu podľa jej gusta. Tiež si myslím, že tie hodnotenia sú dosť vysoké, tie najnižšie majú 3,5 hviezdičky. Má cenovku 15,99. Poďme podľa mňa hneď ďalej. Super špunti. Hra, ktorá je od 8 rokov na 45 minút a pre 1 až 4 hráčov. Ja takéto hry mám rád, takže za mňa veľké plus a poďme sa pozrieť teda na hodnotenia a cenovku. OK, tu máme len 3 hodnotenia a 3 hviezdičky z 5. Nejaké bližšie komentáre tam nie sú, škoda, ale v tomto prípade by ma to práve že dosť zaujímalo. Neviem teda, čo si teraz myslieť o tom, ale poďme sa pozrieť ešte, lebo ani bližší popis tu nie je. Cenovka je na 20 eurách, zlacnené z 24. A ďalšou hrou je... Toto tam vidí? Presne tak, je to Carcassonne. Carcassonne a dokonca edícia Lovci a zberači. Toto je opäť hra, ktorá by mňa osobne veľmi bavila. Nemám ju, ale hrával som ju, neviem, či niektorí si pamätáte, existovala dokonca verzia aj na mobilné telefóny. Bavíme sa o hre, ktorá je pre 2 až 5 hráčov od 8 rokov a mala by vám zabrať približne 40 minút jedna hra. Lovci a zberači je samostatná hra zo sveta Carcassonne, ktorá je založená na princípe svojho úspešného predchodcu. Dej sa odohrieval niekoľko tisíc rokov pred položením základného kameňa hradu Carcassonne a hráči sa zhostia úlohy vodcov kmeňov superiacich o územie. Hodnotenie máme 3,5 hviezdičky, hodnotené 271 krát, čiže už toto hovorí o tom, že tí ľudia to kupujú, hodnotia to, hrávajú to. Sme na cene 25 eur. Je to samostatne hrateľná, je to nie je to rozšírenie základnej hry. Dobre, ešte stále sa vieme dostať na tých minimálne dvojnásobok, čo je vlastne 120, ak by tá ďalšia hra bola za 60 eur. A to hrou je... Máme tu výbušné lektvary. Hra sama o sebe už je dosť ťažká. Je to hra od 8 rokov pre 2 až 4 hráčov a hra by vám mala zabrať 30 až 45 minút. V hre Výbušné lektvary sa hráči stávajú študentami magických umení a skladajú záverečnú skúšku z prípravy kúzelných lektvarov. Pomocou získaných ingrediencií, guličiek, kompletizujú složenie elixírov, ktoré im prinášajú nielen víťazné body, ale taktiež čarodejné efekty, ktoré po ich dokončení môžu použiť ako bonus. Hodnotenie má 4 hviezdičky a 111 hodnotení. Máme to v cenovke 59,96. To znamená, že my sme teraz brali dokonca ešte tie akciové ceny ihriska a sme na 121 eurách, keď to zaokrúhlime tie centy. Čiže opäť máme splnenú túto podmienku. Keď to zhodnotím, tak áno, opäť máme rôzne hry. V tomto prípade teda tu boli 4 hry, predtým sme mali 3. Čiže porovnávame teraz 2 rodinné balíky. Dalo by sa vybrať, určite by sa dalo vybrať. Ak by som si zobral len jednu krabicu, tak minimálne s jednou hrou by som si vedel predstaviť stráviť veľa večerov a ostatné za vyskúšanie človek nič nedá. Hovorím, z tej prvej čarokniha Dragomino určite, Pelíšek by som rád vyskúšal, z tohto tie výbušné lektvary by som tiež rád vyskúšal, Carcassonne, to je klasika, o tom sa nemusíme baviť. Keby ste sa pýtali, že či keď si objednáte hernú a rodinnú, že ako to potom rozoznať, tak nemusíte sa báť, možno ste si už všimli, že na tých predtým škatuliach bolo označenie R, čiže áno, správne, to znamená rodinná, na tejto hernej je označenie A, to znamená áno, správne, herná.
toto je celkom zaujímavé. Ja tak trošku nakúknem a vidím, že už hneď na vrchu je, že fakt, že veľká škatula. Čaká nás tu adrenalín. Osobne mi to zatiaľ nič nehovorí, ale grafika vyzerá, že by teda to mohlo ísť opäť o nejakú akčnú hru, kde teda budete bojovať s nejakým hrdinom. Podľa toho obrázka asi proti nejakým robotom. Hra je to pre 3 až 5 hráčov od 12 rokov a 60 minút. Adrenalín je hra, ktorej sa ujmete role jednoho zo zápasníkov v aréne z nedalekej budúcnosti. V aréne sa nachádza mnoho unikátnych zbraní, munícia a pomocných gadgetov, ako sú napríklad zameriavače, označovacie granáty alebo Newtony, gravitačné granáty. Cieľom hry je zraniť či zabiť čo najviac protihráčov a pozbierať za to víťazné body, než súboj v aréne skončí potrebným počtom úmrtí. A 3,5 hviezdičky hodnotené 82 krát vidíme cenovku 36 eur. Na začiatok dobre, o to viac ma zaujíma, že čo je pod tým. Čiže ďalšou hrou je Kvedlalové z Quedlinburgu. O tejto hre viem, pozeral som sa na ňu, chcel som vedieť, že teda ako sa hrá, čiže aj nejaké návody som si pozeral a v tejto hre ide o vytváranie elixírov. Je to pre až 4 hráčov, každý má svoj kotlík a vytvárate v ňom pomocou nejakých prísad a pravidiel potrebný elixír. Je to hra pre 2 až 4 od 10 rokov a hra by vám mala zabrať 45 minút. Hodnotenie 4,5 hviezdičky, 274 hodnotení. Sme opäť na 36 eurách. Čiže spolu máme 72 eur, hra by sa bola za 80. A ďalšou hrou je Pred civilizácií. Je to veľký balíček, Stred civilizácií, monumentálne vydanie, čiže preto je to pravdepodobne také veľké a také ťažké. A fakt to vyzerá, že toto bude niečo, čo mňa bude baviť. Ja verím tomu, že nájdem k tomu vhodných protihráčov. Ide o hru, ktorá by vám mala zabrať dokonca 180 minút. Vek je odporúčaný od 14 rokov a je to pre 2 až 4 hráčov. Popis tu nejaký bližší nemáme. Vidíme, že naozaj 4,5 hviezdičky hodnotené 141 krát. OK. Fú. Priatelia, akože čakal som, že to bude cenovka proste vyššia, ale akože 132 eur. Hej. Toto keby som si chcel kúpiť, tak toto bude stáť 132 eur a ja som dal za tú škatulu som dal 80, kde je toto za 132 a ďalšia hra za 36 a ďalšia hra za 36 je dokopy 204. Proste čakal som, že bude tam proste nejaký veľký balíček, ale že proste takéto niečo, wow, akože ihrisko a Mindok, klobúk dolu. Biznis plán neviem teda ako plníte, ale na druhú stranu sa nemôžem sťažovať, proste mám hry v hodnote 200 eur za 80. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, odber a like nezabudnite dať a ja sa na vás teda teším opäť na budúce. Čaute.